Čaute, dneska vás zdravím zvonku. Chystáme si terasu. Budeme robiť zámkovú dlažbu na betón. Budeme pokladať na 4,8 štrk. Predtým si ju musíme zavrieť, tak tam pôjdu 2 rady palisád a jeden schod do stredu. Čiže musím si to najprv navoziť, lebo máme len 40 palisády. A keď to bude navozené, tak cca do 2 týždňov to dojdeme zbuchnúť a budeme to priebežne dokumentovať. Asi po 2 týždňoch tohto projektu, ak sme si chystali tú terasu, tak už sa to celkom rysuje. Ja som si včera spravil už prvý rad palisád. Tie už máme tvrdé. Dneska som dokončil vonkajší rad. Už sú tiež obetonované, necháme ich do zajtra zatvrdnúť. Tu mám prichystaný schodík, ten som dával na 30 cm, lebo máme dlažbu širokú 30 cm. Boky budú ako koflíky na kvetiny. Tak toto vyzerá. Preto sa bude ešte napájať chodník, takže ten základ bude schovaný. Vlastne toto bude koflíček, takýto dlhý. A toto tiež. Ja som si nachystal dosku, si budeme málo štrku, tak si to idem vyskúšať stiahnuť a uvidím, koľko mi bude chýbať. Lebo som tie palisády musel dávať vonkajšiu radu o 10 cm vyššie, lebo teraz sa išla do spádu o 2 cm. Takže vpredu bude cca 5 cm, vzadu 2 cm štrku. A idem si to vyskúšať posťahovať a potom zase dáme nejaký update. No, máme tu ďalší deň. Ja už som začal ukladať dlažbu, ale všade je extrémne blato, lebo myslím, že pršalo iba na túto jednu terasu, všade sú chojnáč. Tu je blata až za uši. Takže začal som schodík, mám obložený. A dlažba sa ukladá tak na prekladano parketovo, celá polovička celá. Takže ak to pokračujeme pomaly. No a teraz máme hotovú, tak toto vyzerá. Dlažba je položená, aj sú dorezané konce. Kvietinač je pripravené na hlinu. Schodík je obložený. Takže to je celá robotka na tento týždeň. A vidíme sa pri ďalšom projekte.